Srdečne vás všetkých vítam na dnešnom slávnostnom podujatí, ktorým môžeme odovzdať do užívania parčík Lidl Čistienka. Ďakujem nadácii Lidl a spoločnosti Lidl Slovenská republika a prajem príjemný, zábavný deň a pohodové leto. Je to prvé mesto, kde otvárame na Slovensku Lidl Čistinku a verím, že zdraví budete užívať a tešiť sa z tohto miesta. Je tu okrem multifunkčného športového ihriska takisto aj posedenie, čo sa týka grillu. Takisto je tu workoutové ihrisko, čiže je to naozaj zameranie nie len na deti, ale takisto na rodiny. Či je piatok a či sobota, u nás nájdeš chuť do života. Stačí si tu chvíľu posedieť a hneď sa ti zdá byť krajší svet. Nech sa páči.